Zdravím vás, ľudkovia slovenskí. Zdravím vás z Walesu. Ako vidíte, máme bright, máme jasno. Konečne po dlhšom čase. Mesiac nám, dá sa povedať, že v kuse pršalo. Konečne posledné 3 dni je pekne a pomerne aj teplo. No, čo vlastne chcem? Chcel by som sa obrátiť k ľuďom Slovenska pred voľbami, ktoré sú, dá sa povedať, výnimočne dôležité, pred parlamentnými voľbami, ktoré budú možno posledné, slobodné. Vieme, čo znamenajú tzv. Zákony, protiteroristický zákon, ktorým Slováci do budúcna prichádzajú absolútne o slobodu, kde z ľudí spravia poslušné ovečky, poslušných otrokov, ktorí budú musieť pred tým svinstvom, ktoré nás ovláda, držať hubu a krok. No, prečo som v zahraničí dlhší čas? Pretože som sa nechcel stať otrokom bank. Nechcel som si zobrať na svoj chrbát pôžičku. Nechcel som žiť v štáte, kde vládne doslova policajný teror a buzerácia. Kde je človek donútený žiť doslova z úst do úst. Kde vládne v súčasnosti zlomyselnosť, udavačstvo, škodoradosť. Kde človek nemôže v šťastí žiť so svojou rodinou, kde nemôže poctivý človek existovať a v kľude žiť. Za posledných 25 rokov Slovensko prišlo viac menej o všetko. O všetko, čo vybudovali naši predkovia svojimi mozolami, svojou krvou. Či o poľnohospodárstvo, či o energetiku, či o strojárenský priemysel, či o potravinárstvo, celkovo o svoju sebestačnosť. O svoju armádu to už ani nevravím. Touto formou by som chcel ľudí upozorniť, že by mali voliť naozaj človeka, ktorému sa jedná o národ, ktorý je schopný položiť svoj život pre národ, ktorý je schopný bojovať pre národ, ktorý je vizitkou poctivosti a skromnosti a odvahy. A to je Marián Kotleba. Masmediálna politika sa snaží zdehonestovať jeho meno, spraviť z neho doslova mafiána, fašistu, korupčníka. Zamyslite sa nad tým, ľudia, komu patria noviny, komu patria masmédia, komu patrí verejnoprávna televízia, pre koho pracuje. Marián vo svojej funkcii župana dokázal priam nemožné. Odĺžiť úrad a naozaj budovať bez korupcie. To, že si zamestnal ľudí blízkych, to je dôvod jednoducho k tomu, aby si nechoval na svojej hrudi zmiju, aby si nechoval hada, aby mal ľudí, ktorým môže naozaj dôverovať. Okrem toho je to človek kresťan. Je to človek, ktorý úprimne verí v Ježiša Krista. Na rozdiel od väčšiny Slovákov, ktorí veria v ekumenizmus alebo neveria vôbec. Ľudia, viete vôbec, čo je to ekumenizmus? Čo je to modernizmus? Prečo bol založený? Kto bol vlastne posledný ozajstný pápež na Petrovom stolci? Že to bol Pius X do roku 1913? Viete, čo je to vlastne New World Order, nový svetový poriadok? Koľký z vás to vedia? Koľký z vás vedia, čo sú to ilumináti?
kto je to v skutočnosti slobodomurár a slobodomurárstvo. No, na záver by som chcel ešte ľudí osloviť k menu a k veľkému Slovákovi, možno k našemu naozajstnému novodobému Jánošikovi, aj keď neveriacemu, tiež Mariánovi, našemu Maximusovi, Marianovi Magátovi, ktorý tiež patrí jedným z mála, ktorí sú schopní v odvahe bojovať proti zlu, bojovať proti tomu svinstvu, ktoré ovládlo náš národ a našu zem. Tak, to by bolo na záver, hádam, všetko. Pozdravujem vás ešte raz z krásneho Velsu a dúfam, že do budúcna sa budem môcť vrátiť zas na Slovensko, ktoré bude slobodné, ktoré bude nezávislé, ktoré bude pracovať v prvom rade pre rodinu. Ďakujem.